Trenčiansky samosprávny kraj si do konca roku 2013 objednával služby 5 regionálnych televízií: TV Trenčín, TV Pohoda, TV Centrál Nitra, TV Považie a RTV Prievidza. Začiatkom februára kraj ukončil zmluvný vzťah s televíziou Trenčín. Zistil totiž, že zmluva podpísaná na dobu určitú, počas trvania platnosti licencie T/126 je už 16 mesiacov neplatná. Podľa vyjadrenia licenčného orgánu platnosť licencie sa skončila 13. novembra 2012. Ako som slúbil, my si analyzujeme vlastne tie zmluvné vzťahy, všetky zmluvné vzťahy postupne, a tie, ktoré sú vlastne také, by som povedal, nevýhodné pre Trenčiansky samosprávny kraj, tak na tie si dávame najväčší pozor. A vlastne pri tejto analýze sme zistili, že naozaj tá zmluva, jej platnosť skončila skončením platnosti licencie. Ďalším problémom, na ktorý niektorí poslanci poukazovali už aj v minulom volebnom období, boli vysoké náklady kraja na informovanosť. Pritom medzi vysielateľmi, ktorí informačne pokrývajú určité časti regiónu, bol obrovský finančný nepomer. Až 79,82% z celej sumy mala zazmluvnených práve televízia Trenčín. Myslím si, že dávať 80% jednej televízie a ďalším 4 televíziám v regióne len ten zbytok tých 20%, myslím, že nie je dobré. A hlavne teraz v tejto finančnej situácii, v ktorej sa Trenčiansky samosprávny kraj nachádza, keď hľadá každé euro, aby vôbec mohol zostaviť rozpočet na rok 2014. Len pre ilustráciu, televízia Trenčín za svoje služby v roku 2013 zinkasovala neuveriteľných 360 000 eur. Regionálna televízia Prievidza, ktorá je partnerom TSK pre najväčší a zároveň koncový okres kraja, 18 900 eur. Ak by sme pokračovali v budúcnosti v tejto zmluve, tak každý rok zaplatiť 360 000 eur, čo je v starej mene niekoľko, to je 10 miliónov korún ročne, tak pre Trenčiansky samosprávny kraj dať jednej televízii pre 10 rokov 100 miliónov korún, si myslím, že je zlé, a myslím, že aj nehospodárne, pretože tieto finančné prostriedky potom môžu byť použité iným spôsobom. Televízia Trenčín zareagovala vypnutím vysielania. Znamená to, že celé to vysielanie, ktoré televízia Trenčín mala, financovalo TSK? No, ono to tak vyzerá, že my sme boli nejakým takým výhradným zákazníkom. Ak by sme neboli vyhraným zákazníkom Trenčianskej televízie, tak určite by táto televízia nemala finančné problémy a mohla by vysielať ďalej. Myslím, že aj ďalšie regionálne televízie nie sú závislé len na zmluvách a dohodách a objednávkach zo strany Trenčianskeho samosprávneho kraja. Myslím si, že takto by to malo byť. My sme v stredu 19. marca mailom oslovili aj vedenie televízie Trenčín, aby tvrdenie, že zmluva z TSK je platná, ktoré zverejnila na svojom webe, doložila. Chceli sme tiež vedieť, aké percento z jej príjmov tvoril príjem od TSK. Odpoveď sme nedostali. Sme im teda ponúkli možnosť uzatvorenia novej klasickej štandardnej zmluvy, ako majú iné regionálne televízie. Odpoveď na otázku, či televízia Trenčín túto ponuku príjme, sme tiež nedostali. 20. marca však televízia zverejnila na svojom webe novú tlačovú správu. Na ňu nás vo svojej mailovej odpovedi odkázalo vedenie TV Trenčín. Odvoláva sa v nej napríklad na to, že Trenčín je krajské mesto a teda jeho informačná potreba je väčšia. Informačný servis pre obyvateľov kraja o fungovaní jeho samosprávy by však mal byť rovnomerný tak, ako sú rovnocenní jeho obyvatelia od krajského mesta až po najmenšiu dedinu. Televízia argumentuje aj svojou veľkosťou. Mesto Trenčín má 56 000 obyvateľov. Televízia Trenčín vysiela aj pre priláhle okolie. RTV Prievidza vysiela v mestách Prievidza, Bojnice a Handlová, ktoré majú spolu viac než 70 000 obyvateľov. Ďalším argumentom je počet vyrobených minút vysielania. O kvalite informácie však oveľa viac ako dĺžka správy hovorí jej obsah. Navyše mnohé relácie TV Trenčín, zaplatené samosprávnym krajom, informovali o témach, ktoré z TSK nemajú žiadnu súvislosť.